Nazdar, nazdar. Pozdravuje vás opäť Jaro so svojím amatérským kanálom Východňar Bavej Stolovky. Dnes to bude v poradí už štvrtá misia takej fanušikovskej kampáne hry Duna Imperium. Predtým, než sa pustíme do danej misie, tak chcem spomenúť určite jednu osobu a síce Paliho, pretože bez neho by vlastne celá táto séria vôbec nebola možná. Celý tento projekt je vlastne jeho dielo. On vytvoril tú danú fanúšikovskú kampaň, celé to natestoval, pripravil, vytláčil a mne to veľmi, veľmi veľkodušne dal na to, aby som vám to ukázal. Pali, obrovská vďaka, naozaj veľmi si to vážim a dúfam že, dúfam, že ti robím radosť aj touto to, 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 sériou. Čo? chcem spomenúť. Pali, Pali je vlastne majiteľom, alebo teda e, prevádzku je, prevádzku je požičovňu hier, skús hru. E, logo e, už vidíte teraz na, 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 obrazovke, uvediem link v popise každého videjka, ktoré budem o Dune Imperiu tejto kampani robiť. Takisto uvediem e na Paliho a zároveň Pali bol naozaj veľmi veľkorysý a Pali nám alebo vám dáva, dáva 20% zľavu na prvú objednávku v požičovných hier, teda v jeho požičovných hier skús hru. Pozor, tá zľava, tá zľava platí na prvú, prvú objednávku, ktorú, ktorú vy Paliho vytvoríte alebo o, vytvoríte to v skús hru a, a je to zľava vo výške 20%. Čo je potrebné uvie, uviezť a čo je dôležité? Zľava je, to smrave, vo výške 20%, musíte uviezť heslo, východňar baví stolovky. A Pali nemá tam na svojom serveri nejaké miesto na, na nejaký zdaňovací kód alebo niečo také. Musíte to uviesť do poznámky. Čo je veľmi dôležité, Pali Jasné, je to v Košiciach na východe Slovenska, čiže veľmi praktické je prísť tam asi tú hru požičiať alebo akúkoľvek hru, ale samozrejme vy, moji sledovateľia, ste najmä alebo podľa štatistik najmä z Čiech a zo západného Slovenska, tak aj pre vás je tu možnosť, Pali nemá problém tieto dané hry zaslať cez paketu a cez zasielkovňu, čiže aj to nie je problém. Čo je ešte dôležité uviesť, je, že tých, tá zľava 20% sa týka naozaj iba požičného, ak, to správne hovorím, tú zálohu a náklady na poštu musíte uhradiť v plnej, v plnej sume, no a potom keď danú hru pošlete späť a príde v zdraví späť k panimu, tak on vám to potom tu zľavu odráta. A, trošičku komplikované, ale ak, ak, naozaj máte záujem o, o danú, danú, dané vypožičanie a použite toho kódu 20% tak kľudne môžete mu napísať e-mail bude v popise hry takisto ako aj so stránkou na skús hru čiže pali je tam otvorený kľudne sa ho môžete opýtať vlastne na čokoľvek, čiže využite túto možnosť, ak vás táto ponuka, ponuka zaujala taktiež je tam k dispozícii aj táto kampaň, ktorú si celou prejdem. Je to, sú to vytlačené pravidlá, obálky s misiami, s celým príbehom. To je tiež možné zakúpiť aj s tou zľavou a nechať si, nechať si to do, doniesť alebo doručiť domov a to už vám ostane. To je proste tá, tá, kampaň, ten produkt. No a ešte jednu vec som určite musel spomenúť. Áno, e, treba rátať s tým, respektíve e, je to, to tie, tie vypožičné doby sa kumulujú. To znamená, ak by mala nejaká hra Vypožičnú lehotu jeden týždeň a vy by ste si objednali tri také, takéto hry. To by znamenalo, že tá vypožičná doba sa kumuluje, to znamená že budete mať 3 hry pre dobu e, troch týždňov, e, ktoré si môžete nechať a skúšať, čo je podľa mňa veľmi, veľmi dobré. E, mne sa páči ten koncept, aký Pali vytvoril, tak ak aj vám, tak určite, určite si pozrite ako to vyzerá, e, taktiež má všetky, všetky podmienky, ako to funguje, popísané na svojej stránke, tak si na to kliknite, ako pravím. ak budú nejaké nejasnosti, napíšte pánimu e-mail, bude v popise, v popise daného videjka. Takže toľko som chcel povedať e, na úvod, to budem hovoriť od každého videjka, e, pretože som naozaj pánimu veľmi vďačný. Čo sa týka tejto kampane, ako tu bude prebiehať, Musím, to, no, musím na úvod povedať nejakých, nejakých pár vecí, aby ste vedeli, ako to funguje. Trošičku to je zdlhavé, ale chcem to mať vyriešené takto vopred. Keďže som danú kampaň hral vždycky prvýkrát. Ja už teraz, keď robím tieto vstupy, už mám za sebou odohranú kampaň a nastrihané tie playthroughy, čiže viem, ako, ako dané partie prebiehali. Chcem vás upozorniť, všetkých ľudí, ktorí majú veľmi dobrý sledovací talent a hneď budú tam vidieť chyby, Chyby som vo videjkách nekorigoval, nerobil som žiadne korektúry, beriem to ako fan projekt, ako, ako tak, takú vedľajšiu časť, nie v negatívnom zmysle slova, ale ako fakt tak, takú zábavku, túto kampaň. Takže som to neko, nekorigoval v, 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 tom, v tom priamom videjku, ale všetky chyby som si vypísal, respektíve všetky, ktoré som ja videl pri tom, <laughs> tom striáni a potom pohre budem tieto chyby komentovať a poviem, že som ich spravil, aby som všetko vedol na, na, na správnu mieru. Ale upozornenie tým, že som to hral prvýkrát, bola bolo tam dosť veľa zmien oproti normálnym pravidlám, keďže to je kampaň. kampanie majú väčšinou výnimky z pravidiel, tak tam tých chyb bolo veľa. A dúfam, že vám to nebude vadiť, ak áno, tak preto vám to vopred takto hovorím, aby ste s tým rátali. Naozaj bolo tam dosť, niektoré aj fakt hrubé chyby, proste človek zabudne, má v hlave pravidlá, ktoré, ktoré, sú iné proti e, tej štandardnej hre, plus rozpráva a tak ďalej, a tak ďalej. Neberte to ako výhovorku, berte to ako fakt. Takže toto určite berte, berte na zreteľ. Taktiež e, mám to koncipované tak, že chcem ukázať tých 5 misií. Normálne by ste mali ísť na ďalšiu misiu, až keď tu pred, predchádzajúcu vyhráte. E, ja som to neriešil, proste som si povedal, ak misiu prehrám, tak prehrám a jednoducho idem a jednoducho idem ďalej, aby som, aby som jednoducho ukázal tých 5 misií. Ja nemám časové kapacity, aby som to naozaj mohol ukazovať aj pre hry, aj v hry. A myslím, že aj pre vás by to už bolo nudné vidieť tú istú misiu znova. Takže toto berte do úvahy A ešte niečo dôležité, čo by som vám chcel povedať uh, ohľadom, ohľadom týchto misií. Myslím, že nie, ešte taká malá drobnosť. Um, aby trošičku ostalo, ostalo skryté, čo je obsahom tej kampány, lebo ja vlastne mám celú prípravu, poviem, ukážem vám pravidlá a tak ďalej, Vy to všetko budete vidieť a vlastne tým pádom odhaľujem paliho produkt. Tak čo nebudem robiť, nebudem dopodrobne čítať ten pekný príbeh, ktorý tam pani naozaj dal a to všetko pekne napasovaná na, na tie pravidlá, naozaj to krásne spolu súvisí. Ja vám poviem tu na, na začiatku, predtým než sa pustíme do pravidel, hrubú kostru príbehu, na záver vám poviem tiež hrubú kostru príbehu, v tom prípade, keď vyhráme, aj keď prehrám, tak poviem príbeh, čo príbeh hovorí po výhre, a naozaj pár vetami a to bude celé. Takže kto chce naozaj si vychútať všetky, všetky veci, tak, tak môže paliho podporiť a si to, to objednať. Čiže toto je, toto je taký, taký priebeh celej tej kampane so všetkým, čo to bude obsahovať a myslím, že teraz sa môžeme pustiť práve na ten kratočký príbeh. V štvrtej misii sa dostávame do kože Bistu Rabana, ktorý, ktorý má trošičku problém so svojím strikom, v tom zmysle, že striko chce, aby on naozaj tú Dunu vyžmíkal poriadne a, a vyťažil čo najviac koreňa, to je jeho problém, pretože či viacej koreňa, mali jednak vysoké výdavky na ten útok na, na Atreidov na tej Dune. Taktiež musia, musia zaplatiť kozmickú gildu, musia zaplatiť imperátora, po tom, čo budú platiť tú kozmickú gildu, ona im bude vďačná, budú chodiť bankári na návštevu a tak ďalej. Jednoducho, Bizdravan má naozaj veľký problém s vyšidanú produkciu, každý rok to musí navyšovať a navyšovať. To je vlastne téma tej štvrtej misie a hlavne má jeden veľký problém. Paul Atreides, ako sme to videli v tej misii predtým, mu sľúbil, že ťažba korenia už nikdy nebude taká, taká ako predtým, to znamená, on mu ju bude sťažovať, to znamená, byť to musí nejakým spôsobom tie svoje Bolia, alebo ťažiace, ťažiace mašiny nejakým spôsobom poistiť. Takže takto zhruba v skratke všetko, čo by ste mali vedieť predtým, než sa do tej štvrtej misie pustíme. No a poďme na to. Takto vyzerá už pripravená misia číslo 4. Okrem štandardných vecí, ktoré už poznáte, vám vysvetlím, čo je tu nové. Takže neviem ani čím začať. Poďme najprv takými jednoduchšími vecami. Čiže k starým kartám, ktoré máme v každej hre, a teda The Spice Must Flow, Fold Space a Arakin Lyson, si ešte pridáme administratora gildy, dve karty a genová manipulácia a toho Bene Gesseritu. To budú karty, opäť si hrám tam do tej na pravo, aby ste teda nemusíte to vidieť, ale sú tam. Teraz toto tu, všetky tieto karty, ich 13, tak tie sú odstranené z hry. Kto pozná Dunu a jej príbeh, tak vie prečo. Je to Peter de Vries, Gurney Halek, Dr. Yui, Duncan Idaho, Liet Kynes, Stilgar, Kvizak Haderak, um, nejaké bohatstvo, vláda, pevná vláda alebo firm grip, nejako takto pevná vláda, Tufir Havad. Jessica Ovaraki z Lady Jessica Chani a Reverend Mother of Siege, Siege Reverend Mother, čiže um, tá ctihodná matka Siege. To je všetko pred z hry. Náš úvodný balík buď vyzerá tiež trošičku inač, lebo budeme mať hneď v balíku kartu vesmírne cestovanie, ktoré, ktoré nahradí kartu Sik a hľadanie, hľadanie, spojencov. Kerion nahradí Dune Desert Planet, tá, tá bojová toptera tiež nahradí kartu Dune Desert Desert Planet, ten útočný, útočná misia, alebo teda vražedná misia nahradí prieskum, ups, áno, to ide dole, neviem prečo to, uh, to som vymenil, prieskum ide preč, potom sestra Bene, Jesseritu nahradí, nahradí Diku a takisto ambasádor Gildy nahradí Diku, takže tieto všetky karty, ja ich raz, 2, tri, štyri, 2, 4, 6 kariet ide pre zry, to znamená, náš balík by mal byť trošičku, trošičku taký lepší, tak by som to nazval. Čiže ja ho rovno zamiešam, je tam 10 štartovných kariet a dám ho už aj mimo záber, tak ako som to robil dovtedy. Tak čo ďalej? Teraz pre túto hru sú vybrané presne definované karty misí. takže 4 v nemisii konfliktu. 4 karty konfliktu 3. veku sú štandardne dané, ale Konflikt druhého veku a jedného veku má presne, presne dané karty, ktoré, ktoré sa majú vybrať, nebudem vám ich menovať, ide hlavne o karty, ktoré dávajú zdroje, najmä korenie alebo vodu, e, tie mena myslím, že vám až tak toho, toho veľa nepovedia, ak je to pre vás dôležité, napíšte mi do komentára, no a e, ten úvodný, tá úvodná, Karta konfliktu z 1. veku je tá, kde sa bojuje o priazne vplyvu a o korenie. No a ja hrám stále tú úroveň Sardaukar, takže uložím, uložím tých tretich agentov mojich, mojich rivalov. V tomto prípade je to Paul Atreides a Helena Richis pod štvrtú kartu. Teraz ďalšie úpravy. Žetón barona Harkonena uložíme na alianciu Fremenov, alianciu Imperátora a na, na pole toho vysokej, vysokej rady, ale je to vlastne ten parlament. Tam položíme daný, daný žetón barona Harkonena. Potom po žetone dvoch solary umiestníme do Tower ako, ako zdroje, ktoré treba platiť. Potom Tuna do Lancrátu prekrieme túto to, dvojku, čo je vlastne bonus na kupovanie kariet. A, ďalej po jednom solári umiestníme na fremenské, fremenské akcie vplyvu, po jednom solári umiestníme do, na pole tajomstiev, jeden na fold space a 5 solári na tie highlinery. Tak isto uložíme po jednom žltom, po jednej žltej vojenskej jednotke, alebo kocke nehrajúceho hráča na všetky tri oblasti, kde sa dá ťažiť korenie. Umiestnime potom dva tiež žlté alebo tie žetoniky nehrajúcej farby daného hráča na poličko, kde sa získavajú tie vojenské jednotky v lancráte a kde sa získava mentát. A taktiež umiestnime ten pliešok kontroly územia nehrajúceho hráča na druhé pole v, v, tej, v tej, na Bene Gesserite a na vesmírnej gilde a agenta danej nehajúcej farby na alianciu, na žetón aliancie Bene Gesseritu a vesmírnej gildy. Tretí žetónik toho ovládaného územia uložíme na, na dve karty a síce tá Pašeracká Toptera a Misionária Protektíva, ja to dám tiež mimo záver, pretože toto naozaj nepotrebujete vidieť, len som vám to chcel ukázať, že je to tam, budete vedieť, že dané karty tam mám. To isté platí pre tretieho agenta, hráča nehrajúcej farby, toho položíme na karty Bankar Gildi a Reverend Mother Mohiam, ako sa to prekladá, Reverend Mother, tá ctihodná matka, Mohajem. Za výslovnosť sa ospravedlňujem, neviem či som to dobre povedal. No a ešte poďme na naše postavy. Paul Atreides má tu na e, značku korenia a dve jednotky hráčania hrajúcej farby. E, potom má tu jednu vodu a na nej tiež jednotku alebo kocku hráčania hrajúcej farby. Helena Richis tu má prekryty, prekryty svoje pečatný prsten dvoma jednotkami alebo dvoma kockami hráčania hrajúcej farby plus kartu intrígy spolu s dvoma jednotkami alebo dvoma kockami hráča nehrajúcej farby plus jeden žetoník korenia a jedného solári. My ako Bystrava začíname štandardne s, jedným solári a jedným korením naviac a my máme tiež takú menšiu pripomienku pravidla, ktoré za chvíľočku poviem a síce máme tu jedno korenia a jedno solári a na to máme kocku, kocku hráča nehrajúce, nehrajúce farby. Mimo záber mám samozrejme karty rodu Hagal a ešte nám treba vyložiť imperiálnu Radu trošičku tu budem musieť posunúť a 5 kariet, ktoré sa budú obnovať na základe kľúča, ktorý som už vysvetlil v úplne prvej misii. A ak som na niečo nezabudol, tak toto by mala byť celá príprava hry a poďme rýchlo do pravidiel. Pravidlo vám vysvetlím tak, že asi, asi budem hovoriť špeciálne veci zľava doprava, tak to bude asi najlepšie, najlepšie. Takže poďme na pola a Ak príde karta, karta s pečatným prstenom, tak on odstráni, za, odstráni vlastne dve naše, naše, jednotky, jednotky Bista Rabana, ktoré sú na nejakej lokácii s korením a síco on odstráni presne dve, preto, preto je tu na preto sú tam dve kocky a ide stále zprava do jala. čiže ak by prišiel syn po prstenia, tak on by odstránil túto jednu kocku moj mojich jednotiek, aj tú druhú kocku mojich jednotiek. Za každú takto odstránenú vojenskú jednotku z týchto polí získa jednu vodu, to je teraz symbolizované ako pripomienka práve týmto žetonom. To znamená, že ak by odstranil práve tieto dve jednotky, získal by svoje vodech, s ktorou už začína ďalšie. 2 žetoniky vody a tým pádom mal jeden výťazný bod, čo je silné. Čo je dôležité, táto schopnosť sa nedá ignorovať, aspoň čo som pochopil z pravidel. Čiže ja aj keď obsadím Arakin, čo je tá, tá, lokácia, kde oni, tí moji nepriatelia, získavajú ten pečatný prsteň, tak aj keď ja ju obsadím, tak, tak on síce musí ťahať ďalej, až kým nepoťahne kartu, kde môže svojho agenta vyslať, ale ak môže, tak danú funkciu vykonať, čo je veľmi nepríjemné. Ideme na Helenu Richis, ona vlastne vyšetruje všetky tie, všetky nekalé skutky, ktoré na nás rod Harkonnenovi, na nás, na do rod Harkonový vykonal. Takže tým pádom my si nemôžeme získať vplyv, to reprezentuje teda ten žetónik. A ak Helena Richis získa alebo potiahne kartu s pečatným prstenom, tak ona vyšle vojenské jednotky na pole Mentata a na pole toho tých získavania vojakov tu nám. To, to bude znamená to, že do ďalšieho jej kola my ako Bystraban nemôžeme tieto dve akcie vôbec využiť. Čo je teda, čo bude dosť nepríjemné hlavne kvôli tejto akcii. No a zároveň môže kúpiť za, za jedno korenie a za jedno solary kartu, kartu intrigy. A ja ešte si to overím, že či kúpi iba jednu alebo kupuje až kým až kým má na to, na to peniaze. Jednu kartu intrigy, áno. Takže ona získa, môže zaplatiť jedno korenie a jedno solári a získa jednu kartu intrigy, čiže opäť sa aj to tu bude hromadiť. No a čo sa týka bistu Rabana, ak my zahráme akciu pečatného, pečatného prstenia, čo, čo nie je až tak často, tak som zvedavý, ako to bude fungovať, tak my môžeme využiť túto našu schopnosť, tie jednotky, ktoré ktoré budeme dávať, dávať, ktoré by sme mohli dávať do konfliktu zo so svojich barákov. Ani um, a len z barákov, ale teda aj tu jedno alebo dve jednotky na základe o špeciálnych vlastnosti, tak práve tie jednotky môžeme využiť na to, že ich pošleme na nejaké tieto tri polia, pretože asi ste sa pýtali, ako tam vlastne môžu byť, ako ich pol a trady z môžu strany práve cez tu jeho schopnosť pečetného prstenia. Takisto môžeme zaplatiť aj solári, alebo si priplatiť solári za to, aby sme tam, aby sme, aby sme mohli, aby sme mohli tam poslať viacej jednotiek. To znamená, že ak by som mal 5 solári, aby som hral pečatný prsteň, tak a nemám by som ešte žiadnu alianciu, tak môžem poslať jednu jednotku za pečatný prsteň. A ak teda priplatím 5 solári, tak by som tu mohol rozmestiť 6 jednotiek. Čo je dobré, pretože oni mi budú chrániť moju ťažbu koreňa. Samozrejme, a polovia to <laughs> to dá brutálny nášup survin, pretože <laughs> on keď potiahne ten pečatný prsten, tak mu to dáva veľa veci, ale, ale pre nás je to veľmi dôležité mať tam vojenské jednotky, poviem za chvíľočku prečo. Čiže toto reprezentuje táto pripomienka. No ideme ďalej. Um, tieto žetóny barona Harkonnena. Tento som už uh, akože povedal, alebo isté, čo robí, ale všeobecne toto nám blokuje úplne túto akciu. Túto akciu vôbec nemôžeme získať. Čo znamenajú tieto dva? Tieto dva žetóny znamenajú, že my ako baron, ako bystrava nemôžeme získať priazeň imperátora. Ani priazeň fremenov, teda ich a, alianciu. My sa môžeme hýbať až úplne nahor. Získame aj dané bonusy, ktoré dávajú tieto polia, ak tam prídeme, ale nikdy nezískame alianciu. Takže neviem, či sa mi to vôbec oplatí na tieto polička vstúpiť. Teraz poďme na tento rad najprv. Tieto soláry na ľavej strane sú. A zdroje alebo teda suroviny, ktoré musíme dodatočne zaplatiť za využitie tohto poľa. Ak chcem využiť Steel pole, tak musím zaplatiť práve jeden solar zo svojej zásoby, aby som získal to korenie a poslal nejaké do konfliktu. Ak chcem využiť toto pole, musím zaplatiť jednu vodu a jeden solar k tomu. Asi už asi chápete, že ako to funguje. No, tieto tri polia sú ale úplne iné. Tu práve, že ak využijem pole Secrets, tak získam do zásoby jeden Solar. Ak využijem Fold Space, získam 1 solár, ak využijem Highlignery, získam 5 solárov, čo je úplne super. Čiže toto by bola táto strana, rovno môžem prejsť aj na toto pole. Asi už tušíte, toto sú tiež dodatočné um, uh, zdroje, ktoré musím zaplatiť za využitie akcie Siege Taber. Je to logické, <laughs> my sme Bystrában a Fremení sú naši nepriatelia, prečo by nás mali vpúšťať na Siege Taber, čiže nás to stojí o dva solary naviac. No a ešte z tých všetkých vecí som nevysvetlil tieto dve a Lancrat tak najprv vysvetlím radu. Um, tieto dve niky som už vysvetlil, prečo tam sú, to je ako pripomienka na vlastnosť pečatného prstenia Heleny Richis, ale tieto dve niky znamenajú, že každú jednu z tých štyroch akcií, ktoré sú, ktoré sú voľné, pretože tieto akcie, pokiaľ tam nie je Helena Richis, sú prístupné. Problém je v tom, že platím za každú jednu z týchto lokácií o 2 solári naviac. To znamená, kúpa tretieho agenta ma stojí 10 solári. Takže ja som zvedavý, či obec túto hru budem mať 10 solári vzhľadom aj na cieľ víťazstva hry. A neviem, či túto misiu zvládnem, ale to hovorím stále, takže nechcem sa prerieknúť. Dobre, no a poslednou vecou sú tieto žetóniky. To je celkom, celkom ľahké. Pri príprave hry som si odložil tieto karty na stranu a označil som si ich kontrolným žetoníkom nehrajúcej farby alebo hráča nehrajúcej farby a tretím agentom hráča nehrajúcej farby. No a asi možno tušíte, čo to je. Ak by som sa dostal na druhé miesto vo frakcii Bene Gesseritu, tak si vyberiem Vyberiem si kartu Bene Gesseritu, Bene Gesseritu tá misionária protektíva, ktorá je označená týmto, týmto žetonom kontroly. Ak by som došiel na druhé miesto na tej vesmínej gilde, tak by som zobral tú druhú kartu, ktorá je označená týmto žetonom. Ak získame alianciu, tak si vezmem uh, tú kartu, ktorá je označená um, tým agentom z tej frakcie, kde som danú, danú alianciu dosiahol. No a to by bolo asi všetko spravidel. A ešte vám teraz poviem výťazné podmienky. Takže výťazné podmienky, hráme na štandardný počet, počet kôl, to znamená buď končíme v kole, keď nejaký z, z hráčov dosiahne 10 výťazných bodov, alebo sa minie balí konfliktov a vyhráme vtedy, ak vyhráme, ak vyhráme, uh, samozrejme, ak máme najviac víťazných bodov, no a teraz sa držte, ale k tomu musíme na konci hry mať aspoň dve karty Spice Mass Flow, čo neviem, ako získam. A ešte k tomu, aby toho nebolo málo, musíme mať vo svojej zásobe 10 spice <laughs> fakt nemám plán, ako sa toto, ako sa toto dá splniť, pretože predsa ma napadla jedna vec, ktorú som nepovedal a síce to, že prečo chceme posielať jednotky na, na dané polia, pretože z tých troch polí, kde sa ťaží korenie, ak tam nemáme aspoň jednu svoju vojenskú jednotku, tak tam nemôžeme ťažiť korenie. Čiže som zvedavý, ešte som si nepremyslel nejakú, nejakú tú hrubú kostru, uh, nejaké stratégie, ale asi, asi najprv pôjdem, pôjdem na tieto dve treky, pretože sam, tam sú dobré karty, ktoré mi dávajú korenie a zlacňujú tú kartu The Spice Mass Flow a potom uvidím už, čo tu bude a možno vyhrať nejaké tie konflikty, lebo tam sú tie zdroje. Takže toľko, toľko spraviť, a myslím, že som uh, ich uh, vysvetlil všetky a teraz sa môžeme pustiť do hry. V prvom kole si nielen v prvom, ale v každom kole si poťahnem 5 kariet, ale pokiaľ sa na nich pozriem, tak poďme najprv vykonať ťahy našich oponentov tak, že Selective Breeding za Pola a trade. O, um, toto by som si mal posunúť trošku vyššie, aby som mal miesto na tie karty. Ono sa to, táto karta sa bude, sam, sam bude stále lesnúť. Fakt tie svetla som ináč nastaviť nevedel. Dobre, poďme na modrého. Hall of Oratory. No a naše karty, poďme sa na ten zázrak pozrieť. Hmm, ambasádor gildy, ktorý by mi dal dvakrát korenie, alebo by sme sa pohli na gilde. Máme tu Space Travel. Hmm. A máme tu aj pečatný prsteň. Hmm, pečatný prsteň je veľká škoda, lebo to by sa mi zišlo, to by sa mi žiaľ zišlo pri inej akcii. Dobre, a aké sú naše možnosti? Naše možnosti sú predsa i sem a ja by som veľmi rád stúpal na gildovom treku. Dvakrát korenie je výborná vec, no bude to ťažké, no a som nie, neodkryl som kartu, ktorá nám dáva korenie. Idem asi na, sa pozrieť na gilde. Táto karta mi dá korenie. Mm to sú ťažké veci, no lebo ja chcem, chcem vyhrávať konflikty, ja chcem mať, chcem mať, uh, chcem mať aj peniaze, to znamená tieto akcie by som chcel využívať, intrigantské karty sú tiež dobré a neviem, že čo je lepšie najprv získavať, alebo sa, na čo sa viacej sústrediť. a neviem, skúsim to asi s tou, skúsim to asi najprv s tou, s tou gildou, tak uh, pečatný prsteň, by som sa aj ja rád nechal, pretože kto vie, možno po Atreides nevyťahne, pečatný prsteň a neodstráni mi tie dve veci. Škoda, že prišiel teraz, ja by som fakt radšej mal v ďalšom kole. Mm, ja som, ja sa asi rozhodnem fakt, že zahrám ten pečatný prsteň, toto už malo zmiznúť. Ja zahrám pečatný prsteň na túto lokáciu. Tak, poďme to, to robiť postupne. Čiže jednu vojenskú jednotku mám z danej akcie a jednu mám z jeho pečatného prstenia. Um, Obe by som si mohol teoreticky dať dať na Haga ale ja si neviem jedného, pretože teoreticky v ďalšom kole by som si vedel dané korenie zobrať. A z tých ďalších si dám jednu jednotku sem, pretože oni do konfliktu nešli. Takže mám tu nejakú šancu, že že budú mať smolu a nedajú tieto tri lokácie. Tak uvidím. No a ťahám si ešte kartu a potiahol som si Bene Gesserickú sestru, ktorá by mi dala, dala meče, ak by, som mal, ak by som mal šťastie. Dobre. A uvidíme potom, čo sa stane. Karták. No, som to preriekol, čiže Pol a Trejris. Pol a ide do konfliktu. Ale nezničil mi moju jednotku, čiže budem môcť zatiaľ podľa štandardných pravidel ťažiť. Dobre. Uvidíme, čo modrý. <laughs> OK. OK. Modrý stúpa na danej frakcii, získava 3 jednotky plus ďalšie dve, čiže toto jedno jednotko, jednu jednotku, jednotku som tam dal úplne, ale že úplne zbytočne. Nevadí tým pádom. Ja sa budem sústrediť na, na získavanie, získavanie aliancia. Teda idem so svojou diplomáciou na Fold Space, čo mi dáva, to toho budem nechávať tam, čo mi dáva jeden Solary, posuniem sa tu na nahor a získavam kartu Fold Space, pretože ju chcem, získavať. Je to tak, viete čo ja to urobím ináč, ja to neurobím s touto kartou, tu to si nechám, ale urobím to s touto kartou. Space Travel, pretože tam mi umožní dať si, si jednu kartu, to znamená, že v balíku mi ostanú už iba tri karty a teda je väčšia šanca, že v ďalšom kole si opäť poťahnem niečo dobre. Čiže poťahnem si svojho, svojho robota na danú ruku. OK, no a to by bolo všetko, čiže ideme vyriešiť čo? Náš reveal turn. Tak poďme sa na to pozrieť. Um, poďme sa na to pozrieť. Tak, alianciu s gildou nemám, získam určite jeden Solari získavam jednokorenie a čo ešte? A vidíš, ja som si... ja som mal jedno soláriu predtým, ja som si mohol posilniť tieto jednotky, ale ach, kašle na to nechcem. A čo ešte, získavam jeden meč za Bene Gesserit si vyberám dvakrát, dvakrát na... Dva, dvakrát, neviem čo, ako si to povie, niečo na kúpovanie kariet. Aj keď dva meče, to mi dá čo mám, tri meče plus jedna. Nie, to nemám šancu. Dobre, čiže mám štyri, 4 veci a uh, neviem, ako sa hoval, ten vplyv na kúpovanie kariet. Jedna, jedna karta bude to z tej stále ponuky ten administrator gildy, pretože on mi umožňuje odstraňovať, ničiť karty, čo podľa mňa budem chcieť. A mám ešte dve a nechcem žiadne, nechcem žiadne, toto, to ostatné veci sa mi, sa mi nepáčia. Takže to bol môj ťah, poďme na konflikt, ja som mal, koľko som vravel, že som mal mečov, myslím, že jeden pretože za tú kartu Bene sritu, ale ja som nevyužil tie tak ja si za ňu vyberám meče, takže 3 meče, plus 2 je 5, ale červený už teraz má 6 a ten má 2, 4, 6, 8, 10 modrý. Takže začneme červeným, on získa jednu, jeden meč, a červený jeden meč a modrý, modrý získava dvakrát meč. Takže raz, dva, ja som vyšiel úplne na prázdno a ideme, ups, ideme, spadla mi moje vojenská jednotka, to je jedno. A ideme to riešiť postupne tak, že červený, druhé miesto, červený, druhé miesto, dvakrát korenie a modrý vyhral, takže sa hýbe na aliancii alebo na frakcii, kde nemá žiadny bod vplyvu, na každej okrem okrem gildy je na 0, tak ja ho pohnem na fremenoch, pretože ja sa tam aj tak nebudem príliš tlačiť. A plus získava ešte jedno korenie. Táto ježibaba. Dobre, to by sme mali teraz. Príde, prídu červy, ktoré nám vytvoria korenie a ja som teda vsadil všetku svoju nádeň na to, že budem môcť tu naťažiť. No a pozberáme si našich agentov, takže modrý, zelený. Dúfam, že to nebude dlhé videjko, budem sa snažiť premyšľať nie až tak dlho a potichu, aj keď ja sa poznám, že mi to veľmi nebude vychádzať. Pohneme teda žetonom prvého hráča a máme tu vodu, solary a, pohnutie a na, na vplyvo rôznych. Čiže ja si ťahám teraz karty. V balíku sú iba tri, pretože som si potiahol dve karty. V tomto ťahu cez Arakin a za ten Maxi Trailer alebo ten, ten Space Trail toto táto karta, mám, mám ju, mám ja vo svojom balíku. Takže dve karty, mám 5 kariet na ruke a začína teda táto Ježibaba, takto, alebo čarodenice ich volali. Tak, ona stúpa na tom treku, kde ja sa veľmi tlačiť nechcem, lebo aj tak nemôžem tú alianciu získať. Toto sú moje dva treky. Toto sú 4 body, ktoré chcem získať. Ktoré tam vlastne chcem mať. Fajn, no a ideme my. Máme nejaké žlté pole? Máme. A máme dve. Tak to by, som, to by som, vedel využiť a ja to asi využijem tým keriolom, pretože, a pretože tu nám môžem ísť, pretože tam máme jednotku, musím ale zaplatiť vodou a to mi dá raz, dva, tri tri korenia, raz, dva, tri ale vďaka tejto karte môžem zdvoňasobiť tú základnú hodnotu korenia, nie bonusovú, ale tú základnú z lokácie, kde ťažím. Čiže 2 plus 2. Tak ja si zmením. Á, dobre, raz, dva, 3, 4, 5, Tak už teraz chápem, beťar. Beťar teda ten palý, ak to vymyslel, lebo toto je drahá karta. Ja sa priznám, že tú kartu som v živote nekúpil, ale tá teda je dobrá. A teda ona dvojna kúpu tých korení. Dobre, pomená Á, pola a trejda, tak ten ako pán. Ö, a ináč, oh, sorry. Ináč ja som tam mohol dať jednotky a dám dve, pretože oni majú, majú málo. Tak, poľa Trades ide tam, kde je najviac korenia, čiže on získava 4, 4 plus 2, 6 korení. Plus dáva dve jednotky do konfliktu, a má iba jednu. Dobre, opäť ide teda tá čarodenica, ona získava jednotky, čiže to je veľmi dobré, pretože my určite určite budeme, budeme druhý, ale ja nechcem byť druhý, ja chcem byť prvý. Ja chcem byť prvý. Mám ale malé možnosti, to sú jediné karty, ktoré môžem hrať, tieto dve. Táto môže ísť na mudré pole a na žlté a každý nepriateľ stratí. One Garrison Troops. Garrison Troops sú tieto. to mi až to nepomôže. Toto mi dáva 3 mečíky a mohol by som ešte deploynúť jednotku z, z z, tejto, z týchto garrison. Čo je jediná výhoda, je že by som mohol dať toto. Um, dobre, ak pôjdem na gildu, získam solary a získal by som opäť tú novú kartu, čo mi dá korenie a jeden vplyv. Tak asi kašľam na tom. Idem teda diplomacy, idem opäť na gildu, čo mi dá, dá solary, jeden solary, plus mi to dá fold space kartu do môjho balíka. Ja idem, vstúpam na, na tom gildovnom poli, toto môžem odstrániť, lebo to práve teraz využijem, získavam jeden výťazný bod, plus teda tú kartu uh, z gildy, ktorá je označená tým kontrolným žetoníkom a je to tá, tá toptera, um, pašerácká toptera. No a budem dúfať, že červený nepoťahne nejakú drsnú kartu, ale je to zatiaľ fajn, pretože si, ide na Steel Suits, čo by mu dalo dvoch vojakov z Garrison, ale hej, on nemá žiadnych vojakov. To je, to je v pohode. Dobre, poďme na, na vyriešenie nášho ťahu. My máme 4. A štyri tie nákupné, jednotky. A získame trikrát meč a mohol by som zničiť čo? You made. A mohol by som si túto jednotku, ale nechcem. Ja si celkom verím s tými plus 3 pretože v hre, v hre, už nie je 6, je tam jedna 5. On môže získať 5 plus 2, on môže získať 7 a ja tiež 7. Ja to risknem, že, že nebudem mať šťastie a potiahnem 5. Čiže to nechám tak a mám 4, ups, 4 body vplyvu a ja to dám, ja si vezmem ešte raz tohto tu, tohto toho ambasádora Gildy, pretože chcem si naozaj ten balík trošku stenčovať. A ešte sa mi zvyšili dve a možno si zoberiem hlas, hlas, prečo nie, môžem blokovať nejaké poličko do ďalšieho kola. Tak, to boli moje 4 body vplyvu. Uh, musím na to myslieť, že ten Spice Mask Flow <laughs> musí mať 2 plus 10 korení. Fajn, tak poďme na konflikt. Čiže ja, ako vrajím, ja mám 7, on má 2 a potiahne si teda jednu kartu. Je to jeden meč, teraz sa nevyhodnúce, pretože nie je to už ten player, aspoň ja to, ja to vnímam, takto uh, pravidla, takže ak to robím zle, že keď sa potiahne karta v, v, fáze kombat, tak dajte mi vedieť, alebo pali, nech <lík> mi dá vedieť. Dobre, tak konflikt nám teda vyšiel v tomto smere, červený získava, žiaľ je to červený, uh, on bude mať, on bude mať tak veľa zdrojov, takže podám dvakrát solári, jedenkrát vodu, jeho jednotka ide preč, naši idú tiež preč, ale môžeme sa pohnúť v dvoch frakciách, a asi sa ani netreba nejaký, nejak pozostovať na tých, v ktorých dvoch, čiže v, v gilde a v, v managerite. Hm, aj keď tá gilda nie, to mi dá peniaze, ja potrebujem 10 solárov na to, aby som si vôbec kúpil tretieho agenta, čo je drsne. Dobre, ďalšie kolo začíname my, doplníme makerov, a zoberieme agentov späť, raz, dva, červený, raz, dva zelený a dvoch modrých odhalíme konflikt toho tretieho veku, tretieho kola, potiahneme si 5 kariet a začínajúcimi hráči sme my. Takže máme tu pečatný prsten, čo by nám teoreticky dalo možnosť si tieto korenie. Máme tu fold space, máme tu veľa vecí s gildou a s Bene Gesseritom. Hmm, ak pôjdem tu na lebo na to mám, <laughs> mám na to, získam vodu, získam jednotky, získam 5 plus 3,8 a budem mať na zakúpenie tretieho agenta. Tu asi nie je o čom, tu asi nie je o čom. Zahrám to ale týmto, nie, Max Trail si chcem nechať kvôli, kvôli bodom, aj keď, heh, aj keď neviem, ide o tieto body, proste asi ja chcem nejakým spôsobom našporiť na to, aby som si ten Spice Mask Flow vedel kúpiť a ja už budem mať celkom dobrú, dobrú bázu, neviem, ja idem teraz z Fold Space. Z fold Space, čiže ťahám si jednu kartu, um, Fold Space na toto pole, tak. Nech sa páči, e, to si neverím, to proste, zoberiem si 5 Solarov, musím zaplatiť 6 korenia. Získal dvakrát vodu, získal dvakrát vodu. 5 jednotiek, 2, 4, 5 a môžem si, ich, môžem si dať ľubovoľný počet do konfliktu z tých 5 aj plus maximálne 2. No, je tam voda, je tam výťazný bod, až tak sa za tým neženiem, ja si tam dám iba dve jednotky, úplne tak, tak jednoducho. Kartu som si ešte nepotiahol, čiže potiahnem si kartu, prišiel nám tam ďalší solary a meč, čo je dobre a ten fold space sa zahodí. Dobre, ide pol a tradies, a, ah, dobre, tak on nám vyfúkol to korenie, čiže bol to jedno. On získava 3, má 7, 7 plus 3 je 10. Ehm, počkaj, toto už mal byť, ups, to som niečo tam zle spravil. Nie, on mal 6, to viem, že mal 6. Ehm, ak som mu zobral bod, ja tak ja to dám do korektory, alebo to dokumentujem, ale ešte som to rátal, že mal iba 6, veď nemohol mať viac. To boli 4, 4 plus... Ehm, 4 plus 2 krát korenie za ten daný konflikt je 6, áno, áno, určite som to zle zrátal, čiže 6 plus 3 je 9, minus 7 zvyšia sa mu dve korenia a získava jeden výťazný bod. Jednotky nemá aké dať do konfliktu, takže všetko je, všetko je, OK. Tak, Helena Richis ide na Selective Breeding, tak tým pádom sa pohne tu hore. to je fajn, lebo ja dúfam, že získam prvú kartu, prvú kartu uh, toho typka, no čo chcem robiť ja? Ináč ja som išiel sem, čiže musím sa pohnúť, na to som úplne zavnul. Pohnem sa na tej aliancii, čo mi dáva jeden výťazný bod. Skoro by som zabudol, takže bum, máme jeden výťazný bod. Tohto agenta tiež odložím a získavam toho gildovného bankára, ktorý má výborný bonus a to, že Spice Mass Fall stojí o 3 3 body menej, čo je úplne super a nesmiem zabudnúť na 3 solary takže zásoba solary sa mi nejako skracuje, tak má by som to aj nejakým spôsobom využiť, počkať, ja si to zmením, raz, dva, aj, aj raz, dva, tri, štyri, päť, dobre, to bolo čo? A to bola ešte tá, tá oprava môjho ťahu, čiže ja si musím kúpiť agenta. Hrám to touto kartou, uh, hehe, Mám dosť peňazí? Mám, mám dosť peňazí, um, pretože to ma stojí 10, dobre, takže hrám to sem, stojí ma to 8 plus 2 za to špeciálne pravidlo 10, získam tretieho agenta a špeciálna funkcia tohto ambasadora gildy je, že buď získam vplyv na, na guilde alebo získam dve korene a ja si beriem dvakrát korene, lebo na gilde som zatiaľ, som zatiaľ relatívne istý a toto je mocná, mocná akcia. Dobre, to bola táto, táto moja akcia. Ide, ide náš nepriateľ a síce Paul Atreides, on, on usiluje o priazeň imperátora, ale dá mu to, dá mu to dvakrát jednotky do barákov. Teraz posledný ťah Heleny, mm, ona mu kradla to poličko, získava jeden bod, škoda. Tým pádom sa Bene Gesserit, alebo akcia Bene Gesseri tu vyriešila. Kde môžem získať nejaké body vplyvu? Mám, mám 5, 5, to znamená, že ten 6 nemám, ale môžem si ho získať. No tak, a nemôžem, ajaj, <laughs> nemôžem nejakým spôsobom, mám pečatný prsteň, to je, to je asi najlepšia voľba. Asi sa vykašľam na tie vody a urobím to inak. A... mohol by som ísť teoreticky tu na a mohol by som si zobrať, zobrať dve korenia, pretože mám tam jednotku. <laughs> prečo nie? Akože toto... On fakt nikam nešiel, že? Červený. Nie. Takže ja vlastne získam úplne v pohode vodu. No prečo, prečo nie? Prečo nie? Ja premyšľam ešte o tom, že Um, že by som šiel na toto pole a rovnosť už v tomto kole získal tu Spice Mass Flow, keď už teda mám takú možnosť, pretože neviem, či dostanem ešte takú možnosť. To je jediná taká moja dilema. <laughs> um, lebo asi hej, lebo korene sa mi bude získavať ťažšie. Dobre, čiže ja to spravím tak, že um, hrám teda ten Cygny Drink. A hrám to na túto lokáciu. Dobre, je to lepšie asi. Hej, musím, musím na to Spice Mask 2 sa sústrediť, lebo to je podľa mňa asi najťažšia podmienka danej hry. Čiže platím dvakrát vodu, dám ja si tri karty. Jedna, v svojom doťahovacom balíku už nemám žiadnu, žiadnu inú kartu, takže, um, takže musím celý ten, ten svoj balík zamiešať. Dobre, dobre. Ja len sa pozerám, či som náhodou niečo, niečo nepoplietol, ale nepoplietol som dobre. Čiže zamiešam. Len som pozeral, že, že čo mám v tom odkladovacom balíku. Tohto ambasadora gildy nemôžem zamiešať, pretože on je ešte <laughs> sa to hovorí, že v hre je zahranou zahranou kartu. A ja hľadal som druhú kartu, a druhá karta bola predsa Fold Space a tu som vyhodil takže raz, dva, tri. A Signed drink ide preč, ja získam jedného, dvoch vojakov, pretože už mám alianci, to je fantastické a môžem si brániť nejaké územie, tak viete čo, ja si dám tu, keď Paul Atreides pôjde na nejaký konflikt, tak ja si budem môcť brániť aspoň toto územie, v tom zmysle, že budem môcť, budem môcť na ňo tam ísť ťažiť. Tak fajn, to by bolo všetko, to by bolo všetko, tak poďme na náš reveal turn, že či... Čiže idem, idem sa na to pozrieť, či som mal šťastie. Tak, poďme si to zoradiť. A toto už je úplne zbytočné. A čo sa týka tých mečov, to mi, to mi nič nedáva. Každopádne získam jeden solári. A teraz, raz, dva, tri, tu si vyberám tie body vplyvu na kupovanie kariet. Takže dva. Potom ešte jedno korenie, výborne. A tu dve. A toto je tá karta, ktorá dáva zľavu na Spice Mask Flow 3, uh, teda troch bodov. Tak poďme si to ešte raz rátať. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fantastické, čiže Spice Mass Flow za 9, čo mi dá jeden výťazný bod. A ešte by som mal, ma to stalo 6, takže ešte by som mal 2, 2 tie body na zakúpenie nejakej karty. Plus. Ale neviem, že či sa mi z toho niečo oplatí, ten môj balík je už dostučný a chcem ešte karty nejakým spôsobom rotovať, takže vyhral som konflikt, pretože oni naozaj nešli to, žiadne, on nemal tie jednotky, on ich získal až potom tu na za imperátora. On ich získal až za imperátora, som si takmer istý. Dobre, takže my získame ďalší výťazný bod a vodu. No, trošku bál, že ako to bude, ale zatiaľ, a nechcem to zarieknúť, zatiaľ je to OK, hra neber to zle. <laughs> to iba akože zatiaľ to sa dobre. <laughs> Fajn. Um, makery a uh, my, sme, my sme boli na... Nie, bol, bolo iba toto pole obsadené, čiže Makery na tieto dve polička. Začínajúci hráč bude Paul a traders. Odkryjeme si teda ďalší konflikt. Bude začínať... Alebo teda oni majú už troch a ide Paul a traders. Ja si potiahnem karty až potom, keď oni vykonajú svoje aj Tak, Paul a traders. získa ďalších dvoch uh, bojovníkov do do barákov a získava jeden víťazný bod. Helena Richis, Hardy Warriors, to znamená dvoch bojovníkov získam, ktorí dávajú rovno do konfliktu plus ďalších dvoch z barákov. Fajn, no my si poťahneme 5 kariet a uvidíme, aké sú naše možnosti. Môžem, môžem ničiť karty, čo je veľmi dobré, mám tu Fold Space, Fúf, mám tu veľa kariet na, na posun, na posun na niekde, na nejakom na nejakej stupnici, tak ja začnem pracovať na začnem pracovať na takže hram fold space na to, aby som dal agenta na secrets to ma pohne na stupnice o 1 nahor čo mi dá jeden výťazný bod získam teda tú ďalšiu kartu misionára protektíva rovno na ruku a plus 1 solari, aby som na to nezabudol a potiahnem si kartu Intrigue a je tam pekná karta, za dvakrát korení si môžem dať meče do konfliktu. A tým, že som to hral Fold Spaceom, tak si ťahám ďalšiu kartu zo svojho, zo svojho balíka. Je to Kerio, ktorý mi umožní zdvojnásobiť zdvojnásobiť počet vyťaženého korenia, no to by nebolo zle a táto karta je, táto karta je zahodená, fajn. Ide Paul Atreides, karták mu dá jednu jednotku do konfliktu plus Dve jednotky z, z jeho barákov. Asi ich nechám sa vyblázniť, lebo mám náskok, takže uvidím. Dobre. Um, čo chcem ja robiť? Ja mám žlté pole, takže ja idem ťažiť. Idem ťažiť a síce mám tu na svojej vojenskej jednotky, takže platím jednu vodu, ktorú som získal minulé kolo. Získavam tri body korenia. Raz, dva, tri, čiže ešte dve k tomu. To sú 3 plus 2, si to zmením za 5, aby som to mal, a teraz, keďže som hral ten Kerio, tak zdvojnásobím tú základnú hodnotu, čiže ešte plus 2, fú, toto je silná karta, brutálne silná karta. Dobre, no. Dobre, okej, okay, tak uf, ide, no a do konfliktu nechcem dať nič, ja si budem šetriť teda tých vojakov. No, ide opäť pola trédy, teraz, teraz to prídem, takže, najprv, jedna jednotka z barákov, zo zásob plus 2 krát z barákov. Teraz jeho špeciálna skupnosť. On odstraňuje moje jednotky a ide stále správa doľava, čiže jedna a druhá sú zničené. A za každú takto zničenú jednotku získava vodu, čo ho dáva na 4 body vody. Takže 3 zahádzujem a on rovno získava jeden výťazný bod. Drsne, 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 drsne. Toto je, toto je práve to, čo robí. Robiť tie akcie silnými a myslím, že som preskočil tú Mohamiovú mamu. To keľo, opäť som to zavodol. Nebudem to riešiť, nebudem to nejakým spôsobom už vrácať späť, to je moja chyba. Zahram dvakrát jej ťah, čiže Steel Suits, ona získava ďalších dvoch bojovníkov a získava jeden výťazný bod a rovno vykonám za ňu ťah. Neviem to ináč napraviť, mrzí ma to strašne, fakt. Ale pozrite sa, nejakým spôsobom som jej neoškodil, pretože ona získala bod, celkom dosť dobré body a dotiala sa na nás. Fajn, náš posledný ťah som si nevedel dlho premyslieť, ale asi už teraz viem, čo správim. zahrám tohoto Barona Harkonena, pretože tieto convincing argumenty si chcem nechať v reálne. oni majú tie dve body vplyvu a tie dve body vplyvu. No a ja mám dosť tých misionára protektíva. Mám aj dosť korenia. Ja idem asi na ten Ben Gesserit. Potrebujem, potrebujem to robiť. aha, tak tým pádom neho nemôžem zahrať. Dobre, kašľa na to. Tak hrajem diplomacy. Mm -mm. Idem na Ben Gesserit, na to. Čiže platím dvakrát korenie. Platím dvakrát korenie. Ničím si kartu a ničím si misionáru protektívu. Dávam ju úplne pred zhry. Nechcem ju. Pretože je slabá podľa mňa až tak veľa benedžeserických kariet v hre nemám dve. Ono by sa to mohlo tam nejako, ale kašu na to. A hýbem sa o 1 na návrh. Potrebujem, potrebujem tú alianciu 100%. A to bolo tak. Všetko, a ináč bola akcia prstenia, a, tak sa mala meniť ponuka, čiže štvrtá karta sa mení. aby som na to nezabudol. Dobre, to bolo všetko. Poďme vyriešiť môj reveal turn. Ja mám 5. A nie je tu žiadna nejaká silná peťka, pretože na imperátorovi sa nejakým spôsobom hýbať asi nechcem. Aj keď toto by mi mohlo dať nejaké veci, ja si vezmem túto peťku. Ne, už ten balík je plný. <laughs> OK, tak konflikt. 2, 4, 6, 80, 12 má modrý a 2, 4, 6, 80, 12 má červený. Tak poďme, poďme sa pozrieť, že ako dopadnú. Tak najprv červený, červený získa 2 meče, čiže raz, dva. A modrý získa tiež dva meče. <laughs> Takže oni skončili na remize, to znamená každý z nich získa po dvoch koreniach. Tak, raz, dva. A raz, dva. Takže ich jednotky sú zničené. Ďalšie kolo by som chcel, chcel sa o tie suroviny uchádzať určite. Keďže oni majú malý jednotiek. Uh, Makery idú na dve polia um, oni nešli, áno, ja som šiel, čiže toto bude celkom juicy, to bude pre nich bod. To už je jedno, kto tam pôjde. Voláme svojich agentov späť. Voláme svojich agentov späť. Ak sa niekomu opäť zdá, že nejako laxne opravujem napríklad túto chybu, je to jednoducho preto, že ja hlavne chcem, je tu... vy to síce nevnímate, ale ja tým, že komentujem, snažím sa hrať tú hru tak, aby som aj hral a vyhral, a je tam kopec iných pravidiel a nových a hram tu vlastne každú misiu prvýkrát s tým pravidelom, tak zabúdam na pár veci v tej, v tej rýchlosti a jednoducho ja to opravujem tak podľa, uh, niekedy sa to nedá opraviť, niekedy áno, ale ja to beriem tak, že ja chcem mať srandu pri tej hre a chcem vám ukázať ten dojem a, a ja nie som až taký úplne, čo sa týka dodržiavania, uh, jasne, dodržiavania pravidel, áno chcem dodržiavať pravidlá, ale myslím to tak, že keď proste na niečo zabudnem, tak jednoducho stalo sa, už nerobím si z toho ťažkú hlavu. Dobre, a posúvame teda tento žeton, bude začínať čarodejnica z Bene Gesseri, tu Helena Richis a, a budeme bojovať o bod vplyvu a dve intrigánske karty, čo sa mi nesmierne páči. Tak, my si ťaháme 5 kariet, mám iba jednu, takže celý tento, už máme dosť, dosť veľký balík, si zamiešame, Voda nám chýba, ale viem si ju získať tu na, alebo iba jednu. Voda, no, to voda sa dá získať na, na fremenoch, ale tým musím podplatiť, pretože <sík> som, som bystravan, ktorý, ktorý tvrdo, ide po fremenoch. A najprv vykonáme ale ťah našich superov. Takže, fault space. Fold space, ona sa doťahuje na nás. To sa mi nepáči. asi svoju alianciu nesmiem nechať zobrať mám tu nejakú a, toptéru no, mám tu zelené políčko mám tu toho imperátora no, mám, pf, mám plán mám plán, tak e, hrám teda starú sardaukárskú star, legiu <lým> na imperátorovú stupnicu, to mi dá to mi dá dvakrát solári a dve jednotky dve jednotky. Nemám žiaľ žiadnu kartu, ktorá by mi nejakým spôsobom pomohla. No mám, mám teoreticky, ale kaša na to. Dobre, to sme boli my. Ide Paul Atreides, on ide na Hall of Oratory. Teraz ide ide čarodenica karták takže jedna jednotka plus ďalší do konfliktu to je OK no a teraz ja som chcel hrať tohto typka otázka je či ho chcem hrať na korenie teda Ukladám si to na túto jednotku. To ma stojí nie 4, ale 6 Solary, ktoré mám. Aj keď momentálne ja tu mám kopec tých ľudí. Ha, vidíš, to mi až tak nenapadlo, ale ja nemám žiadne iné karty, kde by som mohol, mohol hrať svoje jednotky. Takže mám tu ešte tu na túto top téru, ktorá by mi umožnila teoreticky poťahnúť si ďalšiu kartu. A mať ďalšie možnosti, to nie je zlá, to nie je zlá možnosť. Čiže z top terov, získam jednu jednotku, tu dám rovno do konfliktu, plus ďalšie dve určite. Each opponent loses one garrison troops, oni nemajú žiadne garrison troops, čiže to by vyšlo na vnímoč, ale ťahám si jednu kartu. A prišla tam. tam celkom dobrá vec, teoreticky môžem položiť Á, niečo na gildu. To som bol ja, ide Paul Atreides, <laughs> dobre, Ó, super. Takže on mi to vyfúkol, aj keby som chcel. Nevadí, v ďalšom kole to spravím. Tak, balík. Ich balík sa vyničil. Budem veľmi dúfať, že neprídu, že sa ona nepohne na To by som naozaj, naozaj veľmi ťažko znášal. Ale čo už, hra je taká. Takže, on ide na Selective Breeding. Ach, ty kokso. Ja musím získať, musím získať ten, ten vplyv. Hmm. No, Bene Gesserit. Bene Gesserit bude moje zameranie. Tak. Baron Harkonnen. Baron Harkonnen ide, alebo teda za tú kartu Guild Administrator, ja využívam toto pole. To mi dá 5 solary. Ja platím 6 korení. Získam 5 jednotiek, ktoré nemám. Aj, to je trošku také, že overkill, ale čo už. E, počkajte. Raz, dva, tri a jedna jednotka je na zemi, takže dúfam, že na ňu dočiahnem. Dočiahol som, takže tak, čiže iba jedna jednotka mi prepadne, iba jedna. Um, dávam tu 3 jednotky, lebo chcem sa, chcem, to je môj cieľ sa tu napohnúť, to je môj, to je môj, môj cieľ. Uh, posuniem sa aj na tieto gildie, získam ešte dvakrát vodu, a to je tak všetko asi, že... Yep. A môžem zničiť jednu kartu, Môžem zničiť jednu kartu, ale nechcem. <laughs> nechcem. Tak zničím samu seba. Myslím, že takto sa dá však. Pozriem sa do pravidel, že ako, ako to je tam napísané. T -t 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 Áno, hoci ako kartu v hre. Takže, takže um, aj samu seba. Bum. Takže tuto už nepotrebujem. Čau. Fajn. Tak, ide ešte pola Tradis. Steel Suits. Steel Tak, on získava jeden víťazný bod plus dve jednotky do konfliktu. To by bolo všetko, ide náš reveal, reveal, turn. Ak máme alianciu s vesmírnou gildou, čo máme, tak môžeme zaplatiť trikrát korenie a získame jeden víťazný bod. Na to nemám. Získam ale za Spice Mass Flow ďalšie korenie, čo je dobré, lebo túto jedinú našu intrigánsku kartu teoreticky, ups, teoreticky môžem využiť, ak nám to fakt nevidia. A za dva, dva body nekupujem nič, nechcem. Ja potrebujem získať, pamätáte na to, že na víťazstvo v hre potrebujem 10 korení. 10 korení a, um, aspoň 2 karty The Spice Mask Flow. Takže na to si budem musieť dať veľký, veľký pozor. Dobre, to bolo všetko. Tak poďme na konflikt. Oni majú po 4, aj ja mám 2, 4, 6, 80, 12. Tak, Najprv ťaháme za kartu za modrého, on získava plus 2 a teraz za červeného, on získava plus 2. Absolútne najlepšia možnosť, pretože oni tým pádom, že majú remizu na druhom mieste v hre, to hráčov nezískavajú nič. Ja som dal absolútny overkill, ale nevadí. Získavam ale každopádne bod vplyvu na nejakej, na nejakej stupnici a idem či na Bene Gesseri, takže odkladám si aj tohto agenta získavam jeden výťazný bod a jednu kartu Intrigue, čo nám prišlo. Prišlo nám, že si môže poťahnuť tri karty, to sa nám veľmi hodí pri získaní tej druhej karty The Spice Mass Flow. Um, čo ešte? A ešte ďalšie dve karty za tento, za víťazstvo v tomto konflikte, tak ja využívam rovno a nie, to môže využiť vo svojom ťahu. A toto je super, môžem zaplatiť dvakrát korenia a získať kartu. S rabatom 5 alebo získať kartu s rabatom 3, Wow! Tak, tak dobre, tak ja si myslím, že získať tú druhú kartu Spice Mass Flow by už nemal byť veľký problém. Problém bude získať 10 bodov a 10, 10 korení. To bude taká najväčšia starosť. Dobre. Um, korenie príde všade. Korenie príde všade. Ja bohužiaľ tým, že mám jednotku iba tu nám môžem ťažiť z tejto oblasti, čo je škoda. Budeme začínať my, berieme si agentov späť všetci. Neviem, že či prišiel pečatný prstie, mala sa meniť tá ponuka, Uf, ja neviem. Ale fakt, ja, ja už akože v pláne nemám nejakú kartu kúpať, ten balík mám dostučný a je tam presne to, čo, čo potrebujem. Takže nejakú potrebu až tak nemám, no poďme do ďalšieho kola. Je tu zničenie karty, je tu korenie, tak asi, asi budem chcieť niečo rieši. Dobre, je tu môj ťah, čiže ja využívam túto kartu Intrigue a jednoducho sa pohnem o jedna nahor v v tej fremenskej aliaci, prečo nie, som iba krok od víťazného. to sú ďalšie dva víťazné body, čiže raz, dva a nejako získať ten tretí, víťazstvo v treťom konflikte. Dobre, ako získam korenie? Viem presne, ako získam korenie. <laughs> Áno, viem presne, ako získam korenie, takže Hrám tu, mám opäť, potiaľ som keriol, čiže idem pokiaľ môžem, platím jednu vodu na to, aby som získal korenie, čiže opäť je to 2, zvojnásobím si ho 4 plus 1, 5 korení. Tak to už je, to už je celkom dobre a dávam si určite dvoch, dvoch vojakov do konfliktu. To chcem. Ide Pola Trades. Tak, on obsadzuje selective, selective Breeding. Čo som vtedy nespravil za túto akciu, Neviem, že či som vtedy vykonal, alebo nie som si zničil kartu a nepotiaľ dve. Ach, nepamätám sa, je to jedno. Už teraz, v tomto momente je to jedno. Takže on sa pohol a získal víťazný bod. Čarodejnica ide do konfliktu cez karták a ideme opäť mi no. A ja ja mám túto kartu, ktorá mi zlacne kartu Spice Mass Flow plus túto kartu, ktorá zlacne akúkoľvek kartu. Čiže stačia mi 3 body vplyvu na to, aby som, aby som, si kúpil tú druhú kartu Spice Mass Flow. Čiže potrebujem, potrebujem ale nejakým spôsobom potiahnuť karty a mať možnosti. Ale ja nemám žiadnu modrú kartu, to je zlé toto to je zlé, tým pádom budem musieť asi využiť carry od sa to bude škoda, keď si nebudem môcť kúpiť 5 Aha, hádam to vyjde hrajem, hrám teraz pace carry pretože potrebujem možnosti nie, viete čo ja to robím inač ja to robím inač, predtým si zahrám túto intrigánskú kartu platím tu jednu vodu, ktorú mám a to je jedno korenie, ktoré mi síce treba ale ja si potiahnem 3 karty ja potrebujem možnosti predtým, než zahrám druhého agenta, lebo som potiahol nedobre karty, no a je tam Bene Gesserit, oh, je tam Gilda Smaglerska, je tam aj typek, ktorým vie zničiť karty. Toto by mohlo výjsť, tak tým pádom si idem posilniť, si idem posilniť najprv. Keďže tam nie je žiadna modrá karta, tak si idem posilniť svoje pozície, svoje pozície na na frakcii Bene to Získam jeden Solari, ako špeciálne pravidlo tejto misie, získam ďalšiu kartu Intrigue a je tam, dobre, môžem ustúpiť s vojskom alebo získať, získať tri meče, to je fajn, uh, to sa mi páči. Tak, tak a hýbem sa samozrejme o jeden nahor, takže ako tak už mám tieto, tieto frakcie zabezpečené, uvidíme ako oni pôjdu silno s vojskom, sú zatiaľ na prázdno, ale to sa môže veľmi rýchlo zmeniť, že po Latreides, áno, je to tak, takže Arakin. A získava jeden, jedného vojaka plus ďalších dvoch za to, že za ten jeho pečatný prsteň ničí mi agenta, čo mu dáva jednu vodu. V tomto prípade, lebo mám som iba jedného agenta. Dobre, že som tam išiel a to korenie vyťažil. No, to je asi tak všetko, čo robí za ten pečatný prsteň a to, či sa ponúka kariet 8, tak ja tým pádom predpokladám, že, že posledná. Že posledná karta. A je to ešte možnosť kúpiť si túto kartu a to mi dá dva výťazné body. No, ako možno to fakt je. No a kde pôjdem ja ako tretia karta? Um, mám 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre, to bude stačiť. Tak ja asi... Idem sem. Alebo teda hrám túto kartu na to, aby som si dokúpil jednotky, nech už to mám. Ten konflikt pravdepodobne nevíram, e, práve sa oficiálne e, vykašliavam na tento konflikt zatiaľ. Možno mi vyjde druhé miesto, ale je mi to jedno. A ja musím platiť 6 solári, ktoré mám. 6 preto, pretože je to špeciálna vlastnosť a danej misie a to mi dá 4 vojska. A aj môj, môj cieľ je jednoducho teraz skúpiť druhú kartu a v ďalšom kore vyťažiť jednu z tých dvoch lokácií, aby som mal 10 korení a, a mal dobré predpoklady na vyťazstvo hry a vyhrať, vyhrať. Chcel by som vyhrať jeden konflikt. Dobre, to bolo teda to, čo som ja spravil. Uh -huh, fajn. Uh, opäť som, počkajte, počkať, Toto som ešte nemohol spraviť, lebo som opäť ju preskočil, ak tak na to pozriem. Čiže najprv, najprv zahrám ju. Toto sa ešte dá opraviť. Chvála Bohu, chvála Bohu, toto som ešte vedel nejakým spôsobom. Uh, Potom som išiel ja a teraz ide. Dobre, on musí vykonať pečatný prsteň, ale už mi nemá čo zničiť, čo je dobré. ináč sa to preskakuje a mení sa za soba kariet za pečatný prsteň a ťahá sa ďalšia karta, keďže on nemohol ísť na tú lokáciu. Hardy Warriors na to môže ísť, takže získava ďalších dvoch do konfliktu. Tým pádom nemám šancu to už tam nejakým spôsobom vyhrať. Takže červený je môj veľký super, čo aj sedí. Secret je obsadené, korenie, korenie ťaží určite, získava 6, takže beriem si len tieto 3, to je ako keby 6 plus 1 je yeah. 7 a získava tiež jeden víťazný bod, ale jednotky do konfliktu dať nemôže. Wow, to je, to je drsné. Dobre, teraz ideme na reveal Turn, tak poďme si tu na všetko, všetko, ukázať. Ja si ešte predtým zahrám plot, že môžem získať kartu s rabatom 3. No a poďme si to pekne, pekne usporiadať takto, aby ste tu videli. Takže získam jeden meč, získam jedno korenie, fantastické, získam jedno korenie. A a čo? Jedno solary, alebo jeden solary a teraz mám zľavu na Spice Mass Flow ďalšie 3, čiže to už je zľava spolu s tou kartou Intrigue zľava 6, takže 9 minus 6, stojí ma to 3, ja mám 4 vody na zakúpenie karty, takže kúpujem si určite Spice Mass Flow, to mi dáva jeden výťazný bod a už mám teda dve karty Spice Mass Flow v mojom balíku a už potrebujem iba 10 bodov čo najskôr a získať, získať ďalšie 3 koreňa. Spolňam sa, že mi vyjde táto akcia, ale zatiaľ išli raz, dva, tri, takže ešte dve karty sú v tom balíku. Na, no. a nemám tu žiadnu jednotku, takže musím potiahnuť pečatný prsteň a myslím, že ten som už potiahol a nevyužil som vôbec tú jeho schopnosť. Nie, ten potiahnem ďalšie kolo, je tu šanca. Dobre, dobre. Tak, poďme teda na konflikt, modrý má 2, červený 2, 4, 6, 8, 10 a ja mám 2, 4 plus 1, 5. Tak, najprv ťahujeme kartu za červeného. On získava 4 meče, takže má 14. No a uvidíme, koľko získava. Ú, on teraz získava veľa. On získal 6. Hmm. Raz, dva, tri, 4, 5, 6. Ja mám možnosť zaplatiť 3 meče. 3 meče, alebo teda dať kartu, aby on nezískal nič. tam tu je jedno korenie, jednu vodu. To sú tiež body a toto ja môžem využiť, využiť pre ďalšie kolo. To môžem využiť pre ďalšie kolo, to nechcem. Pretože ak ja chcem získať dva vyťazné body, ah, nechám to plávať, nechám to plávať. Fajn, takže ja idem preč so svojimi jednotkami. Ona získava vodu, alebo teda modrý získava vodu a korenie, takže nech sa páči. A Paul Atreides nemôže ničiť kartu, ale získava jeden víťazný bod. Čiže červený bude taký môj najväčší super, ale ešte sa cítim ako tak fajn. Dobre, rovno dám, presuniem, teda, že uh, som začínajúceho hráča. Brúsim si zuby na túto kartu, ale pravdepodobnosť je naozaj veľmi, veľmi malá, takže budem to musieť vyriešiť nejako ináč. Pozberáme si svojich agentov. Ja už mám tu na jednotky tak, že na dva konflikty by to mohlo výsť. Teoreticky, aspoň, že jeden z nich vyhrá. Uh, modrý šiel no a začneme predtým než vôbec niečo urobíme začneme najprv ťahom našich superov alebo rivalov takže on získal ďalšie jednotky aby náhodou toho nebolo dosť odzabudol som kartu konfliktu otočiť takže pozrieme sa na to aká tam je dobre je tam je tam dobrá vec že aj keby som skončil druhý tak by som mal korenie no to je fajn to je fajn dobre poďme najprv za, za tú čarodenicu, ona ide na fold Space. Ty kokso chce, chce nejakým spôsobom ísť na tú gildu. Nechutne, nechutné, nesmiem spie, stratiť tú domináciu, nesmiem. Dobre, ja si ťam 5 kariet, sú iba 3, čiže musím si celý svoj balík zamiešať. Ono, ak by som skončil druhý v tomto konflikte, tak to nie je až také hrozné, lebo ja nejakú kartu Spice Mass Flow potiahnem. A to by boli dvakrát, to by dvakrát korenie, plus jedna za Spice Mass Flow, to je 10. Dobre, potiahol som si dve karty. Poďme sa pozrieť, čo tam máme. Je tam pečatný prsteň, ako som vrável a môžem aj ťažiť. Takže ja to musím risknúť. Začínam teda s pečatým prstenom. Získam dve jednotky, ktoré dávam obesem. Budem dúfať, že pol a tradis nepoťahne ťažbu korenia. A plus tieto dve si dávam do konfliktu, pretože toto je Aha, nie, počkať, e, ja musím to položiť na nejaké pole. <laughs> ja hlupák. Tak ukladám to na toto pole. Tak, za alianciu si dávam dve jednotky na ochranu Imperial Basin. a ja si môžem doplatiť za tú ochranu, tak platím ďalšie dve na to, aby som si aby som si ich takto rozdelil. Haha, super. Teraz, Ve jednotky som si už dal za pole s prekriženými mečami a jednu jednotku si ešte do konfliktu dám za, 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 ten Arakin. Výborne, tak vidíš, toto by som skoro zabudol. A ťahám si jednu kartu a je to Kerio, takže budem môcť ťažiť dvojnásobné množstvo, ak on nepôjde na dané pole. Tak, uvidíme. Pola trade A ty Ok, ja, Radšej nepoviem nič, takže 4, Raz <laughs> 2, 3, 4, 5, 6, 7, získava jeden vyťazný bod, bod je pícho, toto je sila. toto je sila, nemám vodu, nemám vodu, čiže nemôžem vyťažiť ani, ani toto korenie, ach, Pane Bože, ok, um, ako to spraviť, ako to, spra... <laughs> ako to spraviť, mám nejakú možnosť, uh, modré a žlté mám, Mám tu možnosti, ako, ako to dať. Dobre. Ja hrám hlas. Dám hlas, hlas, ktorým zablokujem do ďalšieho môjho kola. šiel už highlinery, išli? Áno, išli. Takže ja zablokujem. Zablokujem karták. Zablokujem karták. Ja využívam modrú funkciu. S tým, že hrám svojho agenta sem, musím platiť dvakrát solary, takže zaplatil som 5 a beriem si späť 3. Daj mi to jednu jednotku, ktorú už nemám, ale tam si ďalšie dve do konfliktu, ináč on má dať dve jednotky do konfliktu, som zaudol. Takže myslím si, že mohol by som už teoreticky nabehnúť na víťazstvo v hre. Okej, okay. A čo ešte? A získam vodu. To bolo presne to, čo som chcel. Získam vodu. Áno, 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 presne tak. <laughs> Dobre. Um, opäť som preskočil ju, takže neviem prečo ju opäť preskakujem, takže uvidím, ak mi ona... Ona aj tak nemôže ísť na Sitch Arakin. Um, ona... Arakin je obsadený. Takže najprv, využij, najprv tu ten pečatný prsten spraviť musím a jej pečatný prsteň hovorí, že ona mi blokuje tieto polia až do jej ďalšieho ťahu a môže za Solary a, a Korene kúpiť kartu Intrig, ale nemá. Dobre, ďalšia karta. Conspire, boom, ide hore. No, teraz som išiel ja, ja som išiel teraz tým hlasom, zablokoval som toto pole a išiel som sem, pardon. A teraz ide pola Trades, neviem, prečo na ňu zabudám. Obsadené pole, fold space je obsadený kartách som zablokoval, Hall of Oratory, tam ísť môže. Dobre, opäť ide čarodejnica. Mm. Neviem, či som pred chvíľou posunul ten, že to nich netuším. Ona nemá kde, pretože nie je tam žiadne bonusové korenie. Hall of Oratory je obsadené, v kartách som zablokoval. Toto je zablokované, no, takže predsa len môžu potiahnuť ten carry aj v tom konflikte, no, to by bol gól, to by bol gól, to by nebolo dobre, takže, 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 prekvapenie, prekvapenie, ešte stále ide teda tá čarodejnica, opäť, Harvest Spice, a toto je voľné, takže, bum, získava jeden vyťazný bod za alianciu s Imperátorom, čo teoreticky aj sedí. No a môj posledný ťah, ja idem ťažiť, stopterov, keďže tu mám vojenskú jednotku, platím jednu vodu, ťažím proste 4 koreňa, keďže tam nie je žiadne bonusové, a keďže to ťažím stopterov, tak z dvojnásobne dvojná množstvo koreňa. No, a teraz som splnil podmienku 10 solary, ktoré, ktoré musí mať, a taktiež mám dve karty, dve karty Spice Mass Flow, Spice Mas, Flow v mojom balíku, takže a teoreticky, teoreticky už mám nabehnuté na na výhru. Poďme na Reveal Turn. Mm. Mám 4, asi ja nechcem kupovať nič a môžem deploynúť až troch vojakov, čo asi aj spravím. Počkaj, on má 4, 4 plus 6 je 10 a ja mám 10, tak ja deploynem aspoň jedného, aby som teda mal isté, isté víťazstvo. Dobre, poďme na konflikt. On má 4, ja mám 2, 4, 6, 8, 10, 12. Uh, ona modrá isto nešla, nešla, no. Takže, dobre, toto už je pole, toto pole je voľné. Um, ťahám, kartu za červeného, dva, dva meče, čiže má 6. To znamená, že ja môžem zara túto kartu, že ustúpim ustúpim uh, s troma vojakmi, čo by mi znížilo, Počkajte, tu mám 2, 4, 6, 8, 10, 12. má som nejakú kartu s mečom, meč som nemal. 12, čiže 2, 3, 4, 5, 6, nie, môžem ustúpiť bez volania, čiže raz, 2, 3, 4, hrám teda tú intrigánskú kartu, že môžem ustúpiť až s troma vojakmi a ustúpim s dvoma, preto som si odrátal 4, čiže mám 8, aj tak vyhrávam konflikt. Dobre, na druhom mieste je červený a ináč toto tu už je tiež preč, je červený a on si môže vybrať dve veci a v prípade, že si vyberá, tak vyberáme my za neho, tak ja vyberám pre neho solary, čiže 3 solary plus 2 sú 5. Si myslím, že to je OK. A korenie? Nie, dám mu kartu intrik. Dám mu kartu intrik. Hej, hej, poďme, dá mu kartu intrik. Korenie, korenie mi nechcem dávať. Dobre, ideme my. My sme získali Arakin. To znamená, že oni to pravidlo ináč tiež stále platí, že ak chcú ísť na Arakin, musia nám zaplatiť jedno solary teraz. My pre seba solary platiť nemusíme. No a získam dva víťazné body. Čiže chcem vyhrať ďalší konflikt. To je proste môj cieľ za každú cenu, chcem vyhrať ďalší konflikt. Spice sa dáva iba na toto poličko. A toto vynulujeme, teda makery. ďalšom kľú bude začínať HANA RICHES, Otočíme si ďalšiu konfliktovú kartu. Áno, a ja chcem, ja chcem jednoznačne vyhrať, vyhrať ďalší konflikt. Uvidíme, či, či mi to umožňa moji superi, či nie. Sám som zvedavý a jednotky si dokupovať veľmi nemôžem, lebo solary nemám. Toto nechcem využívať, budem dúfať, že ma neobehnú na tomto poli jednokorenie, Keby som bol mohol získať, tak by to bolo fantastické. Ale necháme sa prekvapiť, potiahnem si 5 karie, 2, 4, 5 a ide čarodenica. Takže ona ťaží a dáva do konfliktu dvoch vojakov, ktorých nemá. To znamená, má 4 plus 3 je 7, to jej dáva jeden výťazný bod. OK, ideme my. Ja chcem jednoznačne obsadiť niečo z týchto polí. Ak budem mať modrú kartu a mám. A mám iba jednu. Mám iba jednu, tak. Tak ju aj hrám. Vodu nemám, čiže s tým nemôžem spraviť nič. To znamená, že idem na toto pole. Sám sem platím nemusím, získam jednu jednotku plus ďalšie dve do konfliktu a ťahám si kartu. To je pre mňa dôležité dobre. No neviem, či to je dobre, ale aspoň niečo je tam. Čo je dôležité, každý oponent stráti jednu jednotku v, v Garrisonoch, takže červený. Čo je vlastne môj jeden z najväčších superov momentálne, momentálne. Dobre, ide červený. Ha, toto je super, takže on, ten, ten pečatný prsteň, tak on, tá, tá akcia sa zahrá na vymenenie kariet, plus tá jeho špeciálna schopnosť tiež, čiže on mi zabíja dve jednotky, ideme správa do ľava a za každú takto získanú jednotku získava vodu, čiže dvakrát voda, má 4, takže za 3 vody získava jeden výťazný bod, toto je drsná vlastnosť, ale tam ísť nemôže, takže ťahá sa karta ďalej. Ú, opäť to isté. What? Ty kokso. Ďalšie moje dve jednotky mŕtve a ďalšie dve vody, čiže on získava ďalší výťazný bod. Wow. Ty kokso a mení sa karta. No. Tak to je drsne, tak to je veľmi drsné, ale stále to je obsadené ten Araki, no chvála Bohu získala iba jednu jednotku, takže uvedomujem si, že ja som asi to Hall of Oratory v predchádzajúcich kolách asi hral zle, zabudol, zabudol som asi dávať jednotku do barakov. Ach, už to teraz nevymyslím. No, čarodenica. Korenie už získala nemôže. Hardy Warriors, ale áno, takže dve jednotky do konfliktu. Aby toho nebolo málo. Ideme my. No, ja už mám teraz nejaké jednotky, ale nemám modrú kartu. Modrú kartu nemám, ale to je, to je jedno. To je jedno. Ja môžem môžem zahrať Barona Harkonena na žlté, žlté pole. A ah, nemôžem, ja už nemôžem ísť na to pole, pretože to tu je drsne. On mi tam vyfúkol vlastne možnosť zobrať wow. Wow, tak toto akože... Tak to ma prekvapuje. Tým pádom ja musím, musím vyhrať, musím vyhrať toto kolo, tento konflikt. Dúfam, že nedostanú highliner. <hým> budú ste na Highliner, bude to zlé, takže ja hrám túto kartu na imperátora, na kartu imperátora, a síce sem, to mi dá jeden výťazný bod, to znamená, je posledné kolo, a uvidíme, či som to dobre zahral. Veriem si dva Solary, a to bol môj ťah, pola Traders, vstúpa v priazni imperátora, čo mu dá dve jednotky, čo nie je vôbec dobré, lebo ona kvotiáňa Highlinery, ktoré nešli, tak to bude veľmi nepríjemné. Posledný ťah čarodenice, karták, to jej dáva jednu jednotku do konfliktu, to by ešte mohlo byť OK. No, my už tu toho veľa nespravíme, máme tu zelené a žlté symboly, tak tu nemôžem ísť, lebo nemám 6 peňazí. A za žlté symboly, pfú, tu nemôžem ísť, nemôžem ťažiť, lebo pola to je hnusné pravidlo, že sa to, ten, to, to, že sa to uplatňuje, aj keď tam na to dané pole nemôžu ísť, to vyšlo veľmi zle. Um, nož čo, nemám čo, peniaze sú mi na nič, ja skračujem, lebo nič iné nemôžem spraviť, takže, takže pasujem, robím reveal, reveal <skračujem> ale nechcem spraviť, takže ja tak predsa zahrám Harkonnena, teda Guild ambasadora na to, aby som získal tri peniaze, čo, je síce zbytočný ťah, ale chcem vidieť, že čo oni spravia. To je tá, to je tá myšlienka v pozadí, hlavne po Latradis. Dobre, nie na Highlinery, high lineri. to, to mi veľmi pomohlo a čarodenica, dobre. To mi, aha, ona už nešla, však ona, ona vlastne začínala kolo, čiže ona neťahá danú kartu. Tak, poďme na môj reveal turn. No a teraz. Červený v konflikte nie, čiže dneska žiadny výťazný bod. Čiže ja nepotrebujem kupovať vyťazný bod a potrebujem mať dve koreňa na zakúpenie piatich mečov, ak bolo najhoršie. Pretože ja mám Spice Mass Flow, to mi dá korenia na hodnotu 12, čiže aj keď zaplatím tie dve koreňa za a, súkromnú armádu, tak mi zvýš, sa mi zvýši tých 10. Dobre, to je fajn. Ja ešte si, toto je celý môj reveal, ten kartu nekupujem, lebo je posledné kolo. <laughs> a ja si ešte overím fakt, či červený nikde nešiel, nešiel, Nešiel. Dobre. Takže je to správne. A ona išla s dvoma. Tu na nemá žiadne jednotky. Paráda. Tak obaja máme 2, 4, 6. 6 veci. Ona môže mať 12 a ja môžem mať 11. Ak teraz potiahne highlinery, tak je to vlastne jedno, lebo nezíska ďalší bod. Dobre, tak je to všetko v pohode. Tak, ťaháme teda za čarodenicu. Potiahla 3 meče. Ale... Bystraban, platí za dvakrát, za dve korenia súkromnú armádu, ktorá mu dáva 5 mečov. Raz, 2, tri, 4, 5 a vyhráva konflikt. Tak, poďme najprv vyriešiť čarodenicu. Ona získava tri korenia a jednu kartu Intrig. A ja získavam, ja ovládam karták, Battle of Karták a získavam dva vyťazné body. Fúf, tak, ešte si poďme overiť tie podmienky, ale ak som dával dáva dobre pozor, tak naozaj by som mal mať dve karty. Spice maslo v balíku, čo mám. Mám 10 korení, vyhral som hru. Vyhrali sme naozaj. Už teraz sa teším na korekciu, koľko vecí som pozabúdal a či som vôbec vyhral, ale ah, ide o to, aby ste videli tú kampaň, ako som, už sa opakujem, už ste to počuli. Takže toto bola hra. Dúfam, že som vyhral <laughs> relatívne fair <laughs> a poďme opäť do takého krátkeho hodnotenia. Partičko máme za sebou, štvrtá misia je za nami a poďme si preletieť tie chyby. Takže poviem hneď trikrát, ak nie viac, ale trikrát som zabudol určite za tú kartu Hall of Oratory sa myslím, že volám dať daným hráčom, daným protivníkom jednu vojenskú jednotku do barákov, čo je dosť silné, tá akcia nie je až taká silná, ale tá jedna jednotka mohla urobiť rozdiel, nevedel som to nejakým spôsobom dopočítať, aký veľký rozdiel by to spravilo. Um, takisto som v štvrtom kole modrému hráčovi nedal za, za to, že išiel na pole tej fremenskej aliancie, som ho neposunul o jedno poličko nahor, čo mu v konečnom dôsledku zoberalo v celej hre jeden výťazný bod a to je veľa. V danej hre, v Dunajm Imperium sa počíta každý jeden výťazný bod, takže, takže to bolo zlé. Takisto som, a, som vykonal ešte jednu zlú vec a síce musím to, musím to nájsť v tých svojich poznámkach. V 7. V, v, kole som modremu hráčovi nedal opäť za to Inspire, to je tá karta, ktorá ukladá jednotku na Imperátorov Trek a ktorá vám umožní, alebo mojim superom umožní dať dve jednotky do barákov. To som nevykonal, čo bolo tiež zlé, pretože potom oni, keď bojujú a tie jednotky dávajú do konfliktov, tak samozrejme, ak ich tam nemajú, tak mi to, tak mi to veľmi, veľmi pomáha. Ja som si potom na konci tejto, tejto misie som nejakým spôsobom si rátal, ako by, ako by to možno, možno, vyšlo, ak by som to robil správne, čo sa veľmi zle nejakým spôsobom prepočítala, pretože aj to poradie kariéru, je potom trošku iné, a, ťažko, sa to, ťažko, ťažko sa to robí, ale vraj som to tu nadal do poznámok, by som ja mal 10 výťazných bodov, modrý 10 výťazných bodov a červený 9 výťazných Um, 9 výťazných bodov ale vraj by som vyhral na tiebreaker na to korenie, takže berme to tak <laughs> že to tak je čiže toľko chýbam v štvrtej štvrtej misii čo sa príbehu týka tak uh, ide o to že uh, Bistraban Bistraban si robí starosti starosti uh, ohľadom narastajúcej síly fremenov, že mu stále robia viac a viac problémy s ťažbou korenia a jeho striko to nejakým spôsobom nechce brať, nechce brať do úvahy, tak on má taký nápad, že možno vykope priekopy tzv. grabeny v mestách, aby, aby aspoň sa mohol obraniť, nie teda to ne, ťažbou, ťažbu, aby sa mohol brániť útokom na, na mesta prípadnej vzbure fremenov. Čiže toľko v skratke daný príbeh. A to je všetko za štvrtú misiu. Ja dúfam, že aj napriek tým chybám, ktoré ma naozaj veľmi mrzia, uh, tak dúfam, že sa vám to páčilo. A na konci, klasicky, veľká vďaka. Veľká vďaka za každý odber, za každý like, za každý dislike, za každý komentár na YouTube, za každý uh, komentár alebo diskusiu na Discorde. Ja si to veľmi vážim, uh, teším sa z toho. Kľudne sa pridajte na ten Discord, uh, ak máte chuť. Uh, nebudete zahľadení správami, je to naozaj veľmi komorná komunita, ale o to krajšia. Takže tak, Veľmi, veľmi vám ďakujem. Iba vďaka vám robím túto robotu a mám silu ju stále, stále ďalej robiť. Takže, uh, takže takto. Uh, hrajte sa hry, majte z nich radosť, tešte sa z hrania a vidíme sa na budúce, keď bude východňa opäť baviť stolky. Čaute!